Zviditeľním tvoj biznis, ukážem svetu, kto si. Tvoje meno, tvoja značka už viac nebude ticho stáť v kúte. Online je dnes štartovacia čiara a ty potrebuješ niekoho, kto ťa odpálí na ďalší level. Ja prinesiem klientov, ja otvorím dvere, ja spravím z tvojho nápadu značku, ktorú budú ľudia rešpektovať. Tvoja firma rastie, keď to vezmem do rúk. Reklamy, weby, správa, obsah, stratégia, všetko ladí, všetko má svoj dôvod. Získaš pozornosť, získaš rešpekt, získaš zákazníkov a urobíš zo svojho podnikania to, čo si vždy predstavoval. Toto je tvoja šanca dostať sa do online priestoru, držať krok s dobou, byť tam, kde sa rozhoduje o budúcnosti. A ak ju necháš ujsť, možno druhá už nepríde. Zmeň svoj level, odomkni svoj rast. Poďme na to teraz, poďme to spraviť veľké.